Mnohé beauty salóny nikdy nedosiahnu svoj plný potenciál, pretože nerobia túto jednu vec. A tou vecou je často prechod na efektívny online rezervačný systém. Stále manažujete svoje rezervácie primárne cez telefón, Instagram správy alebo WhatsApp? Ak áno, práve toto môže byť tá brzda, ktorá vás drží späť. Zamyslíme sa nad tým z pohľadu dnešného zákazníka. Ľudia chcú pohodlie a okamžité riešenia. Chcú si rezervovať svoj termín vtedy, kedy im to vyhovuje, možno neskoro večer, keď majú konečný čas alebo cez víkend. Nechcú čakať hodiny, niekedy aj dni, kým im odpíšete na správu s potvrdením alebo ponukou termínov. A úprimne, koho baví zdĺhavé vypytovanie sa na voľné termíny a hrať taký ten termínový ping-pong? Ak potenciálny klient nenájde jednoduchý spôsob, ako si u vás okamžite pozrieť voľné časy a rovno si jeden zarezervovať, je veľká šanca, že to jednoducho vzdá a pôjde ku konkurencii, ktorá mu túto možnosť ponúka na pár klikov. Stratený klient sa rovná stratený potenciál. Nehovoriac o tom, koľko vášho drahocenného času zaberie manuálne vybavovanie každej rezervácie, telefonovanie, odpisovanie, kontrolovanie kalendára, čas, ktorý by ste mohli venovať klientom, marketingu alebo strategickému rozvoju vášho biznisu, teda naplňaniu vášho potenciálu. Online rezervačný systém dnes už nie je len nejaký bonus navyše, je to strategický nástroj, ktorý šetrí váš čas, znižuje riziko straty klienta a často funguje ako váš tichý predajca 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Zamyslite sa reálne, koľko času a potenciálnych klientov vás absencia jednoduchého online systému môže stať. Naozaj sa oplatí brzdiť vlastný rast a potenciál? Pre viac praktických marketingových a biznis tipov, ktoré pomôžu vášmu salónu naplniť jeho potenciál, ma nezabudnite sledovať.